Pomalu ale jistě se dostávají drony i do zemědělství. Můžete nám říct, co dnes v Ekofruktu budete tímto dronem provádět? Dobrý den, pan Macháček si nás pozval na aplikaci přírodního materiálu na pole s bramborami, kde zaprvé těm bramborům pomůže k růstu a pomůže jim proti škůdcům. Ten přípravek vytváří na povrchu listů tenkou vrstvičku, která odpuzuje škůdce. Můžete nám říct celé jméno, příjmení? Moje jméno je René Stupka a jsem ze společnosti Aeroscan. Ekofrukt Slaný si vás pozval s dronem na ochranný postřik proti škůdcům. Můžete nám říct, co jste za firmu a co se tady dneska bude stříkat za postřik? Áno, ďakujem. My sme firma Ekorovňa Košice. Sme rodinná firma, máme za sebou partnerov z 8 krajín európskych. No a máme taký prípravok, čo pán Macháček používa celú sezónu na báze zeolitu. To je minerál, ktorý sa ťaží na Slovensku a funguje ako biostimulant. Takže zemiačky, ktoré dneska budeme striekať, tak budú mať krásne zelené listy a preventívne zabraníme nejakým chorobám, ktoré by mohli vzniknúť pri vlhkosti, pri teplotách. Hej. Teraz vlastne je to náporové obdobie. Ten prípravok je absolútne neškodný pre človeka. Toto je dôležité, bez ochrannej doby. Večer striekame, ráno sa dá zbierať. Samozbery jahôd sme riešili aj dronom, aj konvenčne. Máme krásne výsledky a tú sezónu sme tak pomohli pestovateľom, že verím, že aj do budúcich rokov budeme vedieť odbúrať to množstvo chémie a pomôcť s ekologickým pestovaním v Čechách aj na Slovensku. Můžete nám říct vaše celé jméno a název vaší firmy? Matúš Rovňák, som riaditeľom, aj obchodníkom, aj všetko, čo je potrebné v rámci firmy Ekorovňa Košice, slovenská firma. Máme aj výrobu, distribúciu a máme silných partnerov aj v Čechách v rámci distribúcie na Morave, aj pri Prahe, aj Hradec Králové. Celý ten región máme vlastne podchytený.